Babka sa trepe do autobusu, ktorý je, ako vždy, natrieskaný na prasknutie. Chcete si sadnúť, babka? Kričí na ňu zo sedadla drzý tínedžer. Áno, synku. A kam? Prijímací test do blázinca. Počas návštevy v blázinci sa pýta návštevník riaditeľa, podľa akých kritérií bude rozhodnuté, či niekto bude zatvorený alebo nie. Riaditeľ vysvetľuje. No, my napustíme vaňu vodou, dáme kandidátovi lyžičku, hrnček a vedro a poprosíme ho, aby vaňu vyprázdnil. Návštevník hovorí, aha, rozumiem, normálny človek vezme vedro, aby to išlo rýchlejšie, že? Riaditeľ, nie, normálny človek vyťahne špunt. Chcete izbu s balkónom alebo bez? Sedí muž so ženou na predstavení Labutieho jazera. Žena sa nakloní k mužovi a pýta sa, prosím ťa, prečo tie ženy stále behajú po špičkách? No vieš, to je predstavenie o labutiach. Určite je tam nasrané.